No. Jak sa dovel na zem, ma jak začal strašne boliť kakáč. Vyjebane. Ty kasi kukáč. Ty čo máš na tepláky, počúvaj? Neviem dať pangať. Kde ho mám, či jelme šnurku? O, na piče. Kokos. No poď, poď, poď. Poď na kliky, poď. Ja aj tu mám šnurku. Hej, Andrej, zima. Otrátoč. Nebolo treba. Cenzúra. Cekera. Vyzvala. No natočaj, natočaj. Kovácky, prestaň.